Makaj, ale už nemáme čas. Jau, do piče! A to je preto, že máme tak malú posteľ. Aha, čauky mňauky. Moje meno je Exploited A moje meno je Matúš. a my vás vítame u historicky prvého unboxážnika. Kopíruješ! Od minulého vlogu, kedy som vám dal moju adresu, ste mi už zaslali niekoľko listov, jeden balík a 3 pohľadnice. Ja som fakt z toho nadšený, moja mamka v kuse mi nosí listy a sa cítim jak celebrita. Ja som celebrita, čo to jebem? A vy, čo ste nič poslať nestihli, nezúfajte. V popisku videa je moja adresa a unboxing bude bývať tak zhruba 4 krát do mesiaca. A pokiaľ sa pýtate, čo v tomto videu robí Matúš, Tak som sa sem tak trošku pritvtrel, lebo sme mali 5 hodín a Peťo má takého dobrého tuňáka tu má takého dobrého tuňáka, tak som bol na tuňákovi. A to je tak asi všetko. A čaká, že mi pošlete nejaký list. a zožral mi tuňáka z konzervy, A chcem list. Alebo balík, ešte lepšie, balík. A tuňáka A môžete... aj tuňáka, balíku vypočte tuňáka. Ok, ser na to. Takže Matúš mi tu bude asistovať, podávať nožíky a tak, veď viete. Chápete? Tuňáka, chcem tuňáka Ok, do na to. balíka. Ako prvý si odbalíme tento mega veľký balík, na ktorý som sa tešil proste úplne dlho, že ho otvorím, takže... Takže, čo myslíš, že v ňom je? Šteniatko! Ok, Matúš, podaj mi nožík. Taký špeciálnučky tu mám pre teba. Príborový nožík. Daj pani, týmto... No normálne, daj mi normálny nožík. A bude ti stačiť takýto knife. Knife? O, takýto ukáž. Fantastick. Čo to s ním? Nejaký ostrejší nemáš? Horste, mám tu pre tebe ešte lepší nabídku. To ešte pořád není všetá, dámy a pánové. Všechno. Máme tu proširovací nožík so pokumovanou rukovetí od firmy Tesco má. Koľko si tých nožíkov zobral pre Boha? Stále to nejde, Horste? Stále to nejde? Máme tu ešte lepší nabídku. Špeciálny krájící nožík na chléb. Vyskúšaj ho, Horste. Počkaj, ja sa tam musím sa tomu dostať pod kožu. Áno, pozor, trhám to. No, dobre. A aby to nebolo ešte všechno. Máme tu špeciálny, volám to, že špeciálna rybia čepel. To je vrúbkovaná čepel, dámy a páni. Pekne to prepil celé. Ono to píli. Pozrite na to, ono to píli. Áno. Ale teraz akurát nie, ale predtým to... Fuck off. A je to z potitánovanej ocele. Potitánovanej ocele. Ďalej tu máme sadu ďalších troch nožov, ktoré sú pre filetovanie. Môžeš si vyskúšať pofiletovať balíček. Že ty si bol v návšteve, zatiaľ som bol ja na vecku v mojej kuchyni. Ne, nebol. Ty si dement. Kto to bude upratovať? Krásne filetujú, ukáž, čo tam ešte máš ostatné. Ale pozor, máme tu špeciálny nožík od našich švajčiarskych kolegov. OK, podaj mi ten nožík, čo tam vidím? Toto je niečo, čo... Toto som hľadal. Dámy a páni, otváram konečne tento balík, ktorý už je v podstate otvorený. A je to z nejakých... Ja sa cítim ako na Vianoce. Seastar. Au, buchol som si hlavu. Fajn, takže tu máme reklamu. Dámy a páni, otvárame ho. No! Dámy a páni, máme tu kočičáka. To je kočičák. To je taká... sa to volá, že Garfield, ti poviem. A Nie, to je kočičák. Môžeš si to na okno prilepiť. Takže myslím, že od tvojho tuňáka sa budeš musieť od dneska deliť. To je úplne epické, čo je tam napísané? Ešte tam bude tuňák. Assume the attitude. Má niečo na zadečku napísané, takže každopádne ďakujeme tuto za Garfieldíka. Nedrž, že on to má byť takto. To bude halus, ono to bude takto. Riť. Mega. Ono je to mega. Ok, tu máš, drž to na hlave. Držím to na hlave. Čo to tu máme ďalej? Máme tu... Kamo! Gumené cukríky. Dva balíky, ja mám úplne mega rád gumené cukríky. Mimochodom, keby neviete, čo mi máte pošlať, tak gumené cukríky nič nepokazia. Každopádne ešte aj ponožky a slipy. Alebo tuňáka. Uvidíme na toho tuňáka.
OK, takže gumené cukríky, za to sme veľmi vďační. Hlavne ja. Ty z nich nebudeš mať ani hovno. Mi to na čele sedí. Ty máš tu nejaká gumené cukríky sú pre mňa. Ďalej tu máme Monster Energy Drink. Ešte plný? Plný, jasné, že Si plný. zapredaný za vodou. Tak toto si rovno otvoríme, myslím. A máš tu, pozri sa. Máme tu dva krásne náramky. Prvý, môžeš si povšimnúť, je lepkovaný, akože taký drsnotár riadna, pozri, ak si mi sa páni tú kameru. A mis. A potom je tu ďalší, že lau. Asi faninka ťa má rada, si tak myslím. Dáme si Monstra zo ženšenu a Ja si zatiaľ rozbalím tento dáreček, čo tu úplne maličký, dámy a páni. A pozor! Je to mobilný telefón. Je to mobilný telefón. Samsung GTS 5610. Áno, dámy a páni, dostal som mobilný telefón. Alebo sa mýlim. Wow! Asi si Čo ti myslím, dáva? Je to taká debilita. Debilita, to je úplne epické. Awesome! Je to poslal z papíru. To je husté. Malý exploit. Sledujte na to, to je úplne epické, toto sa bude vynímať na mojej poličke. S týmto budem hrať Človeče nezlob sa, kamo, to bude úplne mega. Človeče nezlob sa, exploited, to bude úplne mega. Máme 4 exploitedov. To je úplne cool, sledujte na to. Tam ja páni, z tohto som asi najviac nadšený, hoci to mohol byť najprv mobilný telefón, ale toho sa vzdám v prospech malého exploiteda, to je úplne cool, fakt, toto ma potešilo. Čo to tu máme ďalej? Ešte tu je list. A v tom bude ten tuňák. Tuňák? O môj bože, nádherný list for exploited. Ukáž kitku? Kitku si zoberiem. A vonia! Ja som to vedel, že mi budete poslať voňavé listy, potom som túžil. No, jak tie parfumy v Eve. Ešte ten OK. Wow! Sledujte na to, aj tento list je úplne epický a dostal som tu aj bosk. Toto je mega, dámy a páni, toto bol úplne epický balík, preto si prečítam aj tento list. Pokiaľ vás nebaví čítať tento list, či počúvať ako čítam tento list, tak to v podstate môžete preskočiť. Ahoj Exploited, tento list ti píše Kika, Verča a Jaro. Čau Jaro. Ako začať? Tvoj kanál, myslím, že tam je preklep, sledujeme už dosť dlho a nie je ani jedno video, na ktorom by sme sa nezasmiali a nedali like. Stop it now. OK, continue. Za túto dobu sme si ťa veľmi obľúbili a si super youtuber a máš originálne videá. Najlepšie sú šialené fakty s Matúšom. Ja som to vedel. Čo si to dal na hlavu? Si úplne kretén. Všetkého, čo sa... Dobre, sorry, ja som to nevedel, ja som to chytil, že... To je úplne čurák. OK. Fakty s Matúšom. Patríš medzi najlepších youtuberov v celej CZSK YouTube scéne. Toto si cením. Máme aj tvoje náramky, ktoré nám každý patrične závidí. Vždy sme chceli prísť na nejaký ten Craftcon, na ktorom si bol aj ty, ale keďže bývame niekde ďaleko na východnom Slovensku, tak nám to nikdy nevyšlo. Príďte do Bratislavy. Nevyšlo s mäkkými, dámy a páni, výjsť tvrdej, lebo vyšlo je tvrdej. Šlo. To je pohode. OK, toto vám odpustím. Pravopisný chyba v diktáte, jeden chyba, žiadna chyba, jednotka. Nebojte sa, jednotka. Ty si úplne... Jejda. Ty si čurák. OK, pokračujeme. Na záver by sme ťa chceli poďakovať sa ti, že natáčaš nešiu moc také dobré videá. Zažila ti krásne roky na YouTube a nech ťa táto tvorba nikdy neprestane baviť. Pozdravuj od nás Paulinku, Paťka, Kupka, Matúša a Sergeja. To ma celkom akože toto teší, že v podstate ste si spomenuli na moju sestru, na Paťka, čo je môj bratranec, on bol asi v jednom videu, Kupka, čo je fajtík, Matúša, to neviem koho myslia, a Sergeja. OK, Matúš je on. OK, balíček obsahuje, my tu máme normálne ešte, že, ak sa to nazýva? Čo sa robí v obchodoch? Rešerš. Nie. Inventúra, dáme a páni, v tomto balíčku je inventúra. Balík obsahuje gumené cukríky, máme. Náramky, máme. Garfield, máme. Monster, máme. A prekvapenie,
prekvapenie bol táto krásna soška Exploit, teda to ma fakt potešilo. OK, vy ste mi tu nechali aj svoje Facebooky, tak vám určite napíšem niečo peknúčke do správ. Na druhej strane, že by ste, ak si nájdeš čas, tak nám pošli podpisy. Fakt akože na toto fakt nemám čas. V podstate, keď mi príde toľko balíkov, aby som všetkým poslal podpisy. Fakt ja radšej si vás nájdem na nejakom kraftkone, pokecáme, dáme nejaký ten podpisík na ruky, na čelo, na telo, na zadok. A tak. Ty si otvoril moje cukríky. Nazval som to aj cukúrky. OK, ďakujem za vaše adresy. Každopádne je to od vás veľmi milé, tento balíček ma potešil a ideme ďalej. Ako ďalší, otvoríme tento balíček. Takýto peknúčky balíček je ešte taký trošku tlstejší, takže tam určite bude to šteniatko. Alebo tuňák. OK, tak už ho trošku otváram. A dámy a páni, Vidím tam vidím tam trekačku. injekčnú striekačku. Jo, konečne si mám čím píchať. Ešte ihlu by ste mohli počkať. OK, ja som zabudol, že tento diel budem otvárať s narkomanom. Ďalej tu máme nádherný náhrdelník. To video kúkajú deti. Nádherný náhrdelník, to bude tuším diamantový. Ďalej, Siemensu. ďalej tu máme toto, čo fakt netuším, čo je. Nechytaj to, kámo. Čo to je? Nechytaj to, kámo. Čo to je? Počul už o erekčných gugových? O čom? Tých erekčných... O čom? Ale ujebávať. Obrázko, počkaj, to si dáš takto na penis, takto pod vajca a to ty začne vibrovať a teba to zrušuje. Čiže vibrujú vajce s týmto. Daj mne to, ja to chcem vyskúšať. Ďakujem, za toto fakt si cením. Ďalej tu máme nejakého týpečka. Tuším, že to bude zo Star Wars. Nie, je to preklep, je tam LED diodka, čiže to má svietiť a je to zase svietiaci náramok. A ten erekčný krúžok by bol lepší. OK, máme tu takéhoto týpečka, konkrétne pomenuj ho. Takého istého mám ale však to je ten, jak sa volá, tí čo mali to mesto pod vodou. Jabba the Hutt, OK, ideme Je to ďalej. Jabba the Hutt. Je to Jabba the Hutt. Ďalej si ukážeme, mám tu slúchadlá, dámy a páni, mám tu slúchadlá. Dúfam, že sú funkčné, pretože moje sa prednedávnom pokazili, ale tutok, Veď si to vyskúšam. tutok vidím nejakú opravu, takže neviem. To je taký menší tuning, podľa mňa to zlepšuje basy. Áno, zlepšie. Ďalej tu mám takýto profesionálny náramok, tuším, že to bude štrikovaný, samostatne upletený náramok, ten si ale nasadím na ruku. No, ak sa mi to... Áno, dámy a páni, mám tu náramok. Ďalej, aby to nebolo všetko, mám tu... Oh my god! Ono... Som to posral! Pozrite sa, ako je to debilne zalepené, ono je to zalepené takto z vrchu. Oni idú. Fungujú, díky moc, je to zalepené a je napísané niečo aj na tejto strane, ale bohužiaľ to sa nedalo otvoriť, keďže, no, lebo je to tak zalepené. Ono majú fakt úplne epické basy. Pokúsim sa prečítať tento list, aj keď je trošku roztrhnutý. Explo, veľmi rád by som ťa chcel vidieť naživo. Ty so Sergejom ste jednička, prosím natoč moc Slendermana, ak teda môžeš. Nikto ti to nerozkazuje, veď aby si mi to rozkazoval, kámo. Prosiak. Ale nie. Zavoláš, prosím ťa, na mobilný 09? OK, tak to nebudem čítať, lebo ti bude zavolať momentálne moc veľa ľudí. Nájdeš tam obrázky, čo som kreslil. Zistíš moju gogovú adresu? Zistíš mi gogovú adresu? What? OK. Gogová adresa znie Kvetinková 4 zavináč Mriežka. .tuňáky.cz V Bratislave. Na Dúbravke. 4. poschodie. Dubravka. Okno s tými žalúzami veľkými. OK. Dám si ťa za priateľa. Tvoj Adam Bridge. Gratulujem k 100 000 odoberateľom. To nie si ty. Lebo som to ja. Krásny obrázok, ďakujem. Matúša. OK, ten položíme sem. Máme tu ešte od neho niečo zabalené. Je to konkrétne čierno-biele dielo. Myslím, že to kreslil Leonardo da Vinci alebo niečo také. Každopádne si cením aj takéto kresby, hoci sú jedny z tých
profesionálnejších, takže sledujte, tam je Explož hore a potom dole je Sergej na tanku, akože kreativita 10 z 10, prevedenie 12 z 10. Ako celkovo by som tomuto balíku dal 12 pochromovaných mušličiek z 15. Pokračujeme nejakým z tých väčších listov. Máme tu takéto mega veľké listy, takže v podstate... nožom. Čo? Ja. Stop. Ja som jak na CS-ku, viete ako... Ja tam Mannyho. OK. Takže, ako prvý si otvoríme tento A list. tam je mustáš. OMG, ja mám na zadnej strane mustáž. Tak. OK. Čo to tu máme? Je tam ešte niečo? Môj bože. Pozrieť. Jej! Jej. Oh my god, tam je úplne epická kresba. To budem asi ja. No to budeš ty. Takže, dámy a páni, ako prvé si prečteme list a Matúš môže... Á, toto je tiež epické. Yeah. Jo, úplne epické kresby, dámy a páni, toto je super. Cool. OK, ukáž kresby. Môžeš, Som ja, prosím môžeš tak pekne. bližšie a ja prečítam list. Toto je Matúš. Neopisuj to. Ahoj, Exploited. Asi mi neuveríš, ale kúkam na teba už o tvojich 10 000 odoberateľov. Je to neopísateľný pocit, keď vidím, že si vydal nové video. V tú chvíľu ide všetko stranou, jediný dôležitý si tu ty. Gratulujem ti ku 100 000. Nafúkáte balóny. To tam je skvelo dodané. Tvoja tvorba sa lepší a lepší. Verím, že než sa nadeješ, budeš mať 200 000, 300 000, 400 000. Koukám na Doktora Who díky tobie a za to som ti hrozne moc vďačná, pretože to je úžasný seriál. Fakt akože som rád, že to kúkáš, to je môj monster a je to fakt epický seriál a vy pokiaľ ho nepoznáte, tak si ho určite pozrite. Ďalej, si super človek, ktorý dokáže ľuďom udelať úsmiev na tváži. Toho si ľudia cení, proto sme tu my, tví fanouškové, ktorí te podpoří pri každej situácii. To znamená, ak sa deje cokoliv, fakt ďakujem. A ty tam netrapoš. Tvoje nikča, Xoxo, pad za pusu. Mega obejmu ti. Takže fakt ďakujem, virtuál hack pre teba a fakt pekný list. Je to milé od teba, že si mi poslal aj také epické kresby. Akože ja si určite takéto kresby budem vešať na stenu tuto dozadu. Takže v ďalšom dieli už tam budete môcť pravdepodobne vidieť. Osiera. Pokračujeme ďalšou mega veľkou obálkou. Otvorím ju ja a tú česť prečítať ju necháme Matúšovi, nechaj on niečo hovorí. Nech má zásluhu za tých tuňákov. A podľa mňa tam bude nejaký ten tuňák. Áno, to vyzerá na tuňáka. Nechcem ti akože robiť predčasné nádeje, ale akože fakt to vyzerá na tuňáka. OK. Takže čo toto tu máme? Tak toto je tvoje. Čítaj. Awesome. Ja som dostal kresbu. Čo, tá kresba je v pohode. Predstav sa smiať aký idiot, ja sa poviem rozosmiatý som. Tu niekto nakreslil akože akože diamant a vyzerá tá kunda. Vidíte tam to dia? Tak, pekné. A nie, srádu preč, ide čítať. Čau Exploited. Sergej. Volám sa Tomáš. Batman Blesk. Drsné meno. Nechaj, ja to prečítam. Marko, nie. Ty si z nich robíš srandu, ale to je seriózna. Dobre. Volám sa Tomáš Batman Blesk. Marko. A čo tak sa volá Batman Blesk? Dobre, však A ty sa voláš Okajček. Si ten najlepší youtuber a super predstavač módov. Chcel som ti raz niečo nakresliť alebo napísať. Konečne som ti mohol napísať aj nakresliť. Spoznal som ťa od kamaráta, ktorý mi ukázal tvoje videá. A veľmi sa mi páčili. Zasmial som sa pri nich aj pri niektorých let's playoch. Chcel by som ťa pozdraviť aj s mojimi kamarátmi Peťo, Jojoman TV, pohodička, Jojoman TV, zdravíme Jojoman TV. Oh my god, to je vôbec nie je odkúkané. Paťo, on nemá prezývku a Matúš tiež nemá prezývku. Nemám prezývku, to je pravda. Dúfam, že sa nenahnevaš, že som ti napísal. Akože mňa to dosť nastralo. Ako, si kompletný? Ako si dovoluješ písať mi na moju adresu? Ale jasné, sme úplne radi, že si nám napísal
A ešte ťa pozdravujem, Aj môj toto- mladší brat Riško. A tento exploitík pôjde určite na stenu. Myslím, že hen tam vidím krásne miesto pre neho. A ešte Pac a Pusa Riškovi. Páď za Pusariškovi. Pozdravujem ťa, Tomáš Varcholík, Batman BSK, zo Svidníka na východnom Slovensku. Takže týmto chceme pozdraviť Batman Bleska a Jojo Man TV-ho, taktiež jeho brata Riška. To je všetko, presunieme sa na ďalší list. A ešte Peťa a Matúša, oni nemajú prezývku. OK, tak Peťa a Matúša bez To je prezývky. akože Peťa a Matúš. A odporúčam vám, vymyslel si podobne klubé prezývku, ako je Batman Blesk. Alebo Batman Home. Jojo Man TV. A Loloman TV. Máte prezývky? Neodka, ja si to nechávam. No však ja som ti to pekne uložil. Nasledujúci balík je od Benjamína, takže ďakujem Benjamín Zolák a je to kresba. Máš tu aj niečo napísané? Očividne nie, ale je to kresba a tu je aj niečo napísané. Takže dámy a páni, prišla mi takáto kresba, ja vám ju ukážem v celej jej kráse, takže Z druhej strany kresba. Z druhej strany je aj básnička OMG to je Exploited s veľkou hlavou, For Exploited, Lord of Mods a OK. Takže Benjamin, Serus Explo, s tým to som pracoval asi pol dňa, takže dúfam, že sa to u teba dostalo k tebe. What? Som tvoj veľký fanúšik a dúfam, chalán, dámy a páni, tento chlapec nepíše čiarky, on píše pomlčky. Nepíše, nie, on nepíše ani medzery, on píše iba pomlčky. Proste to je mega, ja začnem písať proste pomlčky. Oh yeah, som tvoj veľký fanúšik a dúfam, že aj najväčší. Pokiaľ máš najväčší, tak budeš najväčší. Dúfam tiež, že natáčanie dotiahneš fakt ďaleko. Dávam ti like a mám u teba aj odber. Veľký fanúšik Benjamin. Ďakujem Benjamin. Tento obrázok pravdepodobne tiež niekde skončí, ale nemôžem zaručiť, že to bude na mieste, kde sa budú všetci dívať. Ďalší list už je otvorený. Konkrétne je od Martina Semančíka. Martina Drž hubu. Ďalší list už je otvorený, konkrétne od Martina Semenčíka. Toto je fakt pekná kresba. A je tu, myslím, aj napísaný zoznam módov, ktoré by som mal natočiť. Takže More Pistons mod bol Herobrine a toto sú tvoje obľúbené módy, mám taký pocit. Herobrine, Simpson, Lucky Block mod, Exploited vs Fighting, Harry Potter mod, Lord of the Rings, Garry's mod, Light and Bridges and Gate mod, Pochválen bude Ježiš Kristus, Motera Sergej a Exploited a Fighting. Fakt pekná kresba, sledujte, táto sa fakt podarila, musím povedať, že táto je epická. Fakt, sledujte. Chcel si namaňané obrázky, oveň aj tú obálku, chlapec. V tej obálke zdochol pes. Nie, to je taký ľahký pocit. To je zrejme z Ku Klux Klanu. Keby som tam mal biele oči. White power! Nie, ja nie som racista. Okay. Iba nemám rád negrov. Ďalší list je od Karolíny Kúnovej. Napísalo ho pre Petra Altefa, takže takáto menšia chybička sa vloudila, všetko prišlo, takže pohodička. OK, takže otvárame list a... Áno, máme to. A čo to tu máme? Fajn. Obsah. Jej, mega. Máme tu obrázok, ktorý môžeš prezentovať. 5, 4, 3, 2, 1, pecka. Myslím, že to bude stlačiť ser na to, chod tam ukázať obraz. Ja máme obrázok, tuto so Slendermanom, ako vidíte, toto sa aj mne občas stane, tam gumovala a potom zase gumovala a potom to sa prekresliť a potom to vygumovala a vznikla tam taká dierka, čo vyzerá jak Slendermanová vagína. Potom je tu nejaký fajtík a fajtí sa s explíkom. Potom je tu explík s torčom a to je asi tak všetko. Ešte je tu Mudr Sergej Stokurev. A tuto je napísané, že keep calm and subscribe and watch
and Love Exploited. OK, ja teraz prečítam list. A Love Matúš, ešte tam taký dodatok malý. A tu nejak, OK, s dovolením. Dámy a páni, máme tu list pre mňa. Ahoj Explo, nakreslila som ti obrázok a pak ti napsala na FB adresu, ale neodepsal si a pak som skoukal nové video informačku a tak som ti tú adresu hned obsala. What the fuck are you doing? OK, rodičia mňa nechcú pustiť na Minecon, ani na Craftcon, ani na turné LP. Môj sen by byl, kdyby si s tebou mohla niekdy zavolať po Skypeu. Jestli by si to udelal, tak by byla šťastná jako na drogách. Keďže toto video je už pravdepodobne dosť dlhé, nečudujte sa, pokiaľ bude čítanie tých listov trošku zosekané, zostrihané. Teraz nám zostáva prečítať už len posledný list a potom to ukončíme a ostatok necháme na budúce video. Takže Ja vyberám tento, pretože si myslím, že by tu mohol byť tuňák. ja si myslím, že by tam mohlo byť šteniátko. Podľa mňa to bude tuňák, ale keď sa tak bližšie pozriem, chlapec si dá so zapálením fakt záležať a vidím tu omrvinky pod lepiacou páskou, čiže myslím, že tam bude nejaké pečívko s tuňákom. Podľa mňa tam bude rožok s tuňákom. Tak si ideme na to. Krásne sme to profesionálne otevřeli. Máme tu takú lasičku. Oh my god, to je tuňák. Nie, to je tuleň. Hej, A tuňák. lepšie ako nič. Som Každopádne, myslel, že to je tuňák. pozri sa na tie oči, on je úplne zlatý. Ja tu ďalšieho. Ale toto je úplne milé. Moja sestra má rada úplne lachtanov, takže tohto lachtana je pravdepodobne dám, aj keď je úplne pekný, takže rozmýšľam, že by som si ho možno aj nehal. Každopádne, je mega milý. OK, čo tam je? Je tam nejaký list? Sú tam omrvinky. A sú tam omrvinky. Chlapec desiatoval nad listom. A ešte tu niečo, no. Áno, desiatoval nad listom. Ešte tu niečo je. Veľmi ako profesionálna kresba. Nerobci si to strapy. Nie, vítam vás, Exploited. Tu je Exploited v sukni. Hej, dement. To je ako keby som to kreslil ja. No. Ja to nakreslím moc krajšie. A tuto je tu list. Tam je pekná kresba. Tu je kresba a tu je Sergej a Expo ako v Original Life. Hej. Idem si ju prečítať. Takže. Nahaha, čauky mňauky. Moje meno je tvoj fanda. Ty a Sergej ste super. Pokračuj natáčaním a neprestaň s A natáčaním. to dáva logiku. Pokračuj s natáčaním a neprestan s natáčaním. Práve som zistil, že nám zostávajú už len 2 listy, takže som sa rozhodol, že ich otvorím. Jeden otvorí Matúš, jeden ja, tu máš tento. A ja ho už rozbalujem švajčiarským nožíkom. Tam bude tuňák, taký zlisovaný a bude tam tuňák. OK, takže, čo toto tu máme? Vážne? Ja som dostal cukrík, bohužiaľ sa nalepil na okraj a rozdrvil. Každopádne ho zblajznem určite za kamerou. Čo tu máme? Máme tu list, ktorý je nalepený na cukríku. OK, fajn. Á, tu je kúsok cukríka, díky. OK, tak, teraz to otvoríme. Tento celkom pekne píše. Ahoj Explo, si dobrý youtuber a let's player. Tvoj song Minecraft je úžasný, tento song je fake. Je fakt. Je fakt swag. A nej. Takže on napísal fakt ako fake. F a k, namiesto to je tam e. Nevadí. Swag a nej. A ty si sexy youtuber. Sledujete už od tvých 100 odoberateľov, kamo, ty si lepší ako ten. A jak už si možná poznal, tak som z Prahy a nevím, kdy toho dopis přijde. Tak ti píšu, že je dnes. 3. března. Tento dopis ti píšu v 8 večer, tak mě moc věcí nenapadá, ale to nevá. Ale nejdřív jsem se chtěla zbalit a poslat za tebou, tak buď rád, že radši jsem poslal dopis. Moc mě baví tvá videa a doufám, že jednou taky uspěš jako Gogo. Ja si myslím, že už som dosť uspel, takže 100 000 YouTube odoberateľov. 100 000, 110. Fuck off, ten nožík. Nie je nič na zahodenie, takže ja som mega rád a myslím si, že už fakt som uspel. Takže, moc mne baví tvá videa a dúfam, že ako uspieš ako Gogo. No a ja už končí, boli mne pravačka. To znie divne. Tento dopis ti z celého srdca a pravačky napsala Verča. Môj YouTube channel je Vera.cz. Tu zdarma môj podpis. Vera.cz. Ahoj.
to je všetko, díky za karamelku, určite ju teda fakt zblajznem. Takže, to tričko je cool. Mimochodom, pokiaľ by vás zaujímalo, odkiaľ mám toto coolové tričko, tak je zo stránky trikator.sk/trikator.cz. Tak. A máme tu posledný dopis. The last one, dopis. A ja ho idem otvoriť taktože. Krásne som to otvoril, musím uznať. Dá si na ňom záležať, pretože je to posledný dopis. A ty sa môžeš z takéto čistej práce ponaučiť. OK. A žiadny tuňák. Ale ľudia, kde mám tuňáka? Žiadny tuňák. Tak. Je, to je pekné. Je tu nakreslený Exploited s mriežkovaným ksichtom a Sergej Stokurev. Takže k tomuto listu bohužiaľ nie je dobalený žiadny dopis. A tu je niečo napísané, pozor. E-mailová adresa. Nie od Marka Respanského. Ďakujem a myslím si, že je dosť pekná. Podarila sa ti. Takže ja aj túto si niekde zavesím na stenu a budem čakať na ďalšie vaše balíčky. Adresu máte v popise. Budem veľmi rád, ak pošlete ďalšie podobné veci. Ak pošlete čo si to chcel? Tuňáka pre mňa, tak ja sa poteším. OK, takže to už je asi všetko z tohto videa. Pokiaľ som nejaké tie listy, čítanie listov zostrihal, tak sorry, ale chcel som vám to spraviť také skrátené. Myslím, že všetkých vás určite nezaujíma, čo je v tých listoch. Ja si to prečítam rád, takže ja to čítam všetko a zostrihávam. OK, takže myslím, že to je všetko. Myslím, že to je ja všetko. Ešte tu dáme Garfielda do záberu. A Exploited... Neviem, kde... Neviem, tu je. Tu je Explosion. Takže, to je všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, pokiaľ by ste mi chceli poslať niečo, tak každopádne adresa je v popisku. Ja budem veľmi rád, pokiaľ dáte lajky a v podstate, pokiaľ chcete, aby vyšiel ďalší diel unboxingu, tak napíšte do komentára. V podstate, pokiaľ budú chodiť balíčky, tak budeme točiť unboxing. Áno. Čo som to videl. OK, to je všetko z tohto videa. Lúči sa s vami Garfield, lúči sa s vami Tuňák a... Ja som ti vymyslel práve YouTube prezývku. Ja budem tuňák. Ne, nebudem tuňák. Nebudeš Tuňák. Od dneska sa Matúš volá Tuňák. Lúči sa s vami Exploited, lúči sa s vami Tuňák. Majte sa fantasticky. Počkaj, ja to zakončím touto mojou hviezdou na čele. Majte sa Tuňákovsky. Nega. Takže takto nejak to vyzerá tesne po otváraní vašich balíčkov. My fakt ďakujeme a ja idem upratovať. No tak to ukončí. OK. Od Ty minulého... ukončí. Do špiču. Nie. Nie. Od... Nie, už sa na tom